Moje meno je Laura Hajdušíková, mám 21 rokov a pochádzam z Komárna. 3 dní pred mis mi napísala kamarátka, že choď. Ani som nečakala, že to bude takéto úžasné. A kolektív babi sú úplne fakt najlepšie. Sme tu ako také princezné. Starajú sa o nás. Samozrejme, myslím, že presne každého dievčatia, ako mala som chcela nosiť krásne veľké šaty, korunku na hlave. Možno aj to je jeden z dôvodov, prečo som sa prihlásila do Miss Slovenska. Študujem právo na Univerzite Komenského v Bratislave. Dávame predmety, ktoré sú vlastne také, že na príkladoch zo života nám sa s nám snažia ukázať vlastne to právo. Pri mne som si to vybrala, nevedela som, kam sa pohnúť do strednej školy. A toto mi prišlo ako najlepšia alternatíva, ale veľmi sa mi tam zapáčilo. Určite to vôbec neľutujem a chcem štúdiu pokračovať. Po štúdiu by som možno chcela ďalej študovať. Možno niekam do zahraničia ísť vyskúšať si spraviť nejaký titul a niečo také. Vôbec nie som tenisová maniačka, ale keď som bola malá, som hrávala tenis. Ale nikdy nie súťažne. Ja som bola skôr na kolektívne športy. Asi preto som si potom vybrala volejbal. Ja som hrávala dlhé roky. Teraz momentálne už nehrávam volejbal v hale, akože s tímom, ale cez leto hrávam volejbalové turnaje. Komárne máme Open a tie beachové turnaje vlastne som sa vždy umiestnila do prvej top 4 miesta. Keď som začala chodiť na základnú školu, tak som chodila na dramatický krúžok, ale potom som si vlastne prestala, už nikdy som nemala žiadnu takú skúsenosť. To bol iba taký môj detský sen. Keď som bola úplne malá, tak som sa rada fotila stále, nech ma natáčajú, kamerujú, všetko. Po špičkách som chodila. Mám vlastne bratranca, ktorý úplne nahradil pozíciu môjho brata. Je na mňa hrdý. Vlastne on bol na obidvoch mojich castingoch. Celý čas tam so mnou strávil, takže sa teší a budeme podporovať. Ja sa venujem kreslením a hlavne vtedy, že musím ma chytiť múza a vtedy kreslím. Potom rok nekreslím, potom ma zase chytí múza, nakreslím niečo a zase rok nekreslím. Najradšej kreslím portrety, ale z fotiek. Chcela by som sa pozrieť do Paríža určite, ešte som tam nebola. Môj priateľ je z Komárna, my máme len 5 minút od seba. On tiež študuje momentálne vnútra, ale nie je to problém, akože vlastne vzdialenosť, nakoľko ja študujem v Bratislave. A už sme spolu 3 roky, takže dúfam, že to tak bude pokračovať.